Športová hala na Kolárovej ulici v Holíči sa v sobotu 16. júna stala dejiskom u 6. ročníku memoriálu Petra Hržiča. Organizátorskej úlohy sa opäť ujali členovia domáceho hádzanárskeho oddielu TJ Iskra. Minútou ticha si v úvode prítomní spoločne uctili zosnulého kamaráta, na ktorého počesť sa hádzanársky memoriál organizuje. Na otvorenie turnaja zavítal so svojím zástupcom aj primátor, ktorý hráčom poprial férovú hru a čo najlepšie výsledky. Okrem hostiteľského tímu prišlo na tento medzinárodný turnaj súťažiť ďalších 5 tímov. Hustopeče, Litovel Trnava, Pozný Zbier z regiónu Haná a poľský Grodkov. V súbojoch hraných 1x20 minút videli diváci 21 zápasov. I napriek účasti dlhoročného hráča a kanoniera, dnes už veterána Stanislava Sobotku, celok Holíča nevyužil výhodu vlastného ihriska, keď okrem jednej výhry bodovať nedokázal. Víťazom turnaja sa stal výber hráčov z Hanej, Pozný Zbier. Ďalšie priečky obsadili Litovel, Trnava, Hustopeče, Grodkov a Holíč. Na popoludňajšom slávnostnom ukončení turnaja primátor odovzdal zástupcom súťažných tímov ocenenia a vecné ceny. Aj tento raz boli zvlášť odmenení dvaja hráči. Za 30 vsietených gólov si odniesol cenu pre najlepšieho strelca Petr Blažek z Hustopečí. Za najlepšieho brankára bol vyhlásený Lešek Viržikovský z Grodkova. Organizátori na záver vyjadrili poďakovanie mestu Holíč a sponzorom za finančnú i hmotnú podporu.